Vážení diváci, dobrý deň. Predposledný júnový týždeň nám priniesol veľké horúčavy a konečne sme pocítili leto, po ktorom sme tak túžili a ktoré sa aj začalo 21. júna. A ten deň sa v kalendári svetových dní uvádza aj ako deň hudby, deň skejtov, deň kvetov, deň trpaslíkov. Niektorým z týchto tém sa venujeme aj my dnes v tomto vysielaní, ale uprednostníme koniec školského roka, záverečné skúšky a udelenie diplomov maturantom. Dozviete sa, kto je žiakom generácie v technickej škole v Starej Pazove, ako ubehli záverečné skúšky u osmákov, ale aj trochu viac o úprave tohto parku, kde sa práve nachádzam. Stará Pazova je hostiteľkou stretnutia celocirkevnej mládeže a práve na dnešný deň v roku 1770 konali sa v tomto meste prvé bohoslužby Slovákov evanjelikov. Na úvod toľko želáme vám príjemné a nerušené sledovanie. Staršie generácie si spomínajú, že 20. jún bol svojrázným symbolom ukončenia školského roka. Ten sa však v tomto roku skončil oveľa skôr, ale v osmáci skladali svoje záverečné skúšky podľa stanoveného termínu. Dosiahnuté vedomosti počas základoškolského vzdelávania žiaci preukázali na testoch v rámci záverečných skúšok z materinského jazyka, matematiky a voličerného testu z jedného z piatich predmetov – zemepisu, dejepisu, chémie, fyziky alebo biológie. Na tretí test si v celej krajine vybrali najčastejšie biológiu, najmenej fyziku a podobne je to aj v staropazovskej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Testy riešili 22 osmáci a s niektorými sme sa porozprávali v druhý skúšobný deň. Včerajší bol ľahší ako dnešný, pretože matematika bola naozaj ťažká. A všetci vravili, že budú príjmaci ľahšie ako probné testy, ale boli ťažšie. A čo si si zvolila na zajtra? Zemepis. A ako prebiehali prípravy? Pa každý týždeň sme mali hodinu aj z matematiky, slovenský, aj zemepis. Posle hodin sme ostávali, aj sme cvičili každý týždeň. Aj teraz, keď sa skončila škola, my sme zase mali, každý deň sme išli na prípravné hodiny. Kam ďalej? Alebo za frizerská v Indii, alebo medicína Nový Sad. A čo očakávaš od skúšok? Ako dopadnú? Hádam dobre, baš zbog tých bodov za medicínu do Nového Sadu, ale ak niž idem za frizerskú do Indii. Matematika bola ťažká od slovenského, pa naznačne, že je dobre. No. A zajtra si si čo zvolila? Zemepis. Takže naznačne, že to bude dobre. Ako prebiehali prípravy? Pa išli sme každý deň na prípravné hodiny a cvičili sme to veľmi. Vyšla si skôr ako čo je 2 hodiny, teda znamená, že si riešila testy? Áno. Je to dnešné? Áno, som. Dobre. A čo očakávaš z dnešného testu? Očakávam, že budem mať, neviem, aspoň 10 bodov. Po skúškach nasleduje zápis do strednej školy, kam? Neviem ešte. Včerajší deň bol ako test bol ľahší od dnešného. Matematika naozaj bola ťažká, ale myslím, že bude mať jedných 15 bodov aspoň. Zajtrajší test zdal sa, že bude ľahší. Vybrala som si biológiu. Predsa si nebola do 11. Skôr si vyšla dnes, znamená, že vedela si riešiť, alebo si niečo nechala neriešené? Niečo som nechala neriešené. A čo plánuješ, kam ďalej? Do medicínskej školy v Zemune. Kozmetický smer. Vrátime sa ešte na prípravy. Tých bolo dosť, alebo ako ty oceňuješ? Koľko si sa učila? Pa stredne. Neučila som sa baš, ale chodila som na prípravné hodiny, tak... Tak veríš, že to dobre dopadne? Áno. Je stvač, čo som vedel, a je stvač, čo som nevedel. A čo bolo také ťažké? Čo si nevedel, ktoré oblasti? Geometria. To. To je všetkým ťažšie? Pa, neviem. Mne je to najťažšie. A ako prebiehali prípravy? Prípravy dobre. Mali sme z dejepisu, to nám držal Jaroslav Michrovic, profesor dejepisu na škole, 2 raz do týždňa. Z matematiky 3 dní Ivan Ješmen, to isto raz do týždňa. Aj zo slovenského Jarmila Dolinajova, isto raz do týždňa. Ako si riešil slovenský? Boha mi neviem. To neviem naozaj.
Čo skoro sa aj to uvidí a čo plánuješ ďalej? Ďalej rozmýšľam ešte, alebo tuto do Pazove, alebo do Petrovca. Ja som strávil len hodinu, a potom prvo sme robili s Ceruskou, tam som, a potom sme, keď sme skontrolovali, mal som pár chýb, aj potom som s Ceru chemickou, aj hádam bude správne, hádam, dávaj si, budeme vidieť, ako keď opravia, hádam bude mať dospojenú, tak zapísam školu, aj tak. Čo znamená, že mohlo sa najprv drevenou ceruzou, aby si mohol opraviť, skontrolovať? Mohlo sa, ale odporúčali nám, mohli sme aj chemickou, ale odporúčali nám, ak robíme ceruzkou, lebo ak urobím akú chybu, aby sme mohli zotrieť gumy. A ty si akú urobil? A ja som urobil dobre, solidne myslím, ako som vedel. Pa mal, hádam bude mať 16 správnych úlohov z 20. Pa budeme vidieť, čo ako opravia aj nadáme sa najlepšiemu. A slovenčina? Prosím? A slovenčina? Slovenský sme dostali ako správne odpovede, ale nám ešte neopravili. Ako som ja pozrel, mal som 14 správnych a keď sa to viac, čo sme tam mali, dostali sme ako soráta, mal som 9 ako bodov zo 14. A čo si zvolil ako tretiu skúšku? Zvolil som si biológiu. Prečo? Lebo mám rád biológiu, aj vždycky ma zaujímalo ako biológia, aj príroda, aj také veci. V tom smere potom aj pokračuješ o školenie? Ja som rozmýšľal medzi gymnáziou a potom by som išiel medicínsky fakultet ešte, neviem aký, alebo medicínsku školu v Novom Sade. V škole bolo všetko pripravené pre tieto dni už podľa praxe a skúsenosti z minulých rokov. Žiaci musia byť tu, kedy vychádzajú. Žiaci tie pravidla už vedia na spameť, znamená najprv sme mali tú skúšobnú záverečnú skúšku ešte v marci vári, kde sú aj oboznámení od nich, aj vtedy mali, včera taktiež mali znamená procedúru, dnes isto, takže oni to všetko úplne veľmi dobre vedia. Ráno najneskôršie do 8 majú byť v školskom dvore a potom už pomaly začínajú, že o 8.15 ich začínajú čítať, vyvolávať, do 8.30 majú vojsť do triedy a tak ďalej a o 9.00 začína test. Čo si všímate, majú trému či nie? Ako si oni berú tieto testy? Oni vám všeličo vyhlasujú. Zdá sa mi, že nemajú, ale istotne majú. A uvidíme len, ako sú prichystaní a ako vyriešili ten test. To nás najviac zaujíma aj mňa ako riaditeľa, aj našich učiteľov, aj ich rodičov, aj ich pravdepodobne. Výsledky budú k dispozícii 25. júna na portáli Moja stredňa škola. Po eventuálnych sťažnostiach bude nasledovať vypisovanie listiny žiadostí a od 3. júla na portáli Moja stredňa škola bude zverejnený aj zoznam žiakov na základe dosiahnutých bodov a ich rozvrh do stredných škôl. Stredoškoláci maturanti ukončili vyučovanie koncom mája. Potom nasledovali tiež záverečné skúšky a udelenie diplomov. S tým je späté aj vyhlásenie žiakov generácie. A v technickej škole v Starej Pazove najlepšou je Sára Čmelíková. Všetky 4 ročníky v strednej technickej škole v Starej Pazove bola výbornou žiačkou a v tomto roku na republikovej súťaži z grafiky obsadila prvé miesto. Sára Čmelíková, maturantka, ktorá ukončila odbor technik pre grafickú prípravu, stala sa žiačkou generácie v školskom roku 2022-2023. Veľmi sa cítim tak šťastná som aj hrdá, áno, nie som... Neočakovala som určite, že to dostihnem, že dosiahnem, ale no tak uspela som, lebo som sa trúdila. Aj tak myslím, že každý môže dosiahnuť takú voľačo, ak sa stále trúdi a ak neodostáva od svojich cieľov. Od svojich cieľov. Bola som na súťaži vo Vrani. Osvojila som prvé miesto zo grafičarstva. A tam sme robili brošúru. Hovorí, že vždy mala blízko ku kresbe a je spokojná s tým, čo jej poskytla táto škola. Na počiatku som vybrala tento smer, pretože mi sa zdal zaujímavý, že by som kreslila aj voľačok pekno spravila na počítačoch, ako esteticky pekne a
Potom som sa viacej aj zaujímala za kreslenia, aj potom sa ma zanimalo, aby som aj upísala aj fakultu. Chce pokračovať na Vysokej škole pre grafický dizajn v Belehrade. Hovorí, že sa jej každá snaha oplatila a že by každý mal smelo ísť za svojím cieľom. Technická škola má v tomto roku 140 maturantov, z ktorých 8 skončili stredoškolské vzdelanie s výborným úspechom. Gratulujúc im, riaditeľka Zorica Kešeľ povedala, že bola toto veľmi kreatívna generácia. Zaista sú bili puni ideja, uradili smo zajedno sa njima ekološku učionicu, pokrenuli smo projekat adaptacije tavanskog prostora, a osim toga u karijernom vođenju pomagali su nam u promociji škole, radili smo na poboljšanju uslova kvaliteta života mladih u opštini Stara Pazova, tako da smo zajednički svakodnevno rešavali nove izazove i nadam se da smo ih uspešno i rešili. Diplomi si ukončeni stredoškoláci prevzali v slavnostnej sjeni Bijelej budove a tým ukončili jednu dôležitú etapu vo svojom živote. Pred nimi sú teraz ďalšie, nové výzvy, ktoré im želáme, aby tiež úspešne zvládli. Keď sme už pri škole, tak v tejto chvíli sa nachádzame v novom parku pri stredoškolskom stredisku. Ten bol otvorený 20. júna a pôžitok majú z neho všetci staropazovčania. Pozrite sa, ako to bolo na otvorení a možno aj vy už popoludní zavítate práve sem, sadnúť si do chládku a mať pôžitok z tohto pekného prostredia vokol nás. V útorok 20. júna podvečer bol v Starej Pazove oficiálne otvorený tzv. Park Gymnazialac, ktorý sa nachádza za budovou strednej školy. Úpravu parku iniciovali bývalí aj súčasní žiaci gymnázia, pretože priestranstvo za školou bolo dlho neupravené a nevyužívané. Ideja vznikla od terajších žiakov gymnázia a bývalých žiakov gymnázia, preto sa aj tento projekt volá Gymnazialac. A s pomocou lokálnej nadácie sa zozbierali peniaze, aby sa toto všetko zrealizovalo od donatorov rôznych, boli tu firmy, veľké firmy, menšie, členovia tejto spoločnosti našej, tak dosť tu bolo účastníkov, niekto bol, sa zúčastnil peňažne, niekto materiálne, tak. Ale ideja veľmi, veľmi pekne zažila. Tieto murály robili spolu jeden umelec spolu so žiakmi, ktorí sa taktiež chceli zúčastniť, a aj oni svojim štiecom dali svoju ako pečiatku na tento mural. A čo hovoria ľudia? Aké máte reakcie od okolia? Reakcie sú neuveriteľné. Všetci sú nadšení. Tento priestor je ani viditeľný zvon. Tak keď sa vojde, ako keby sa vošlo do niektorého, vôbec sa nepodobá na nič, čo doteraz sme mali v Starej Pazove. Ak by občania mali nejakú svoju ideu, chceli by skrášliť svoj kraj, svoje okolie, ako postupovať, čo treba robiť? Samozrejme, my preto existujeme, aby tu naši staropazovčania, celej obci, občania, ktorí majú ideje, môžu konkurovať na konkursu, ktorý vypisujeme. Sú to verejné konkursy, vždy sa vie, koľko finančne sú podržané. Potom sa rozhoduje o tom, či sa môže to všetko zrealizovať. Môže to byť aj, to sa volá građanska inicijativa, neviem po slovensky. Občianske združenie, tak. Troje členovia sú dosť. Ak zmyslia projekt, zašľu ho. Potom máme komisiu, ktorá rozhoduje o tom, ktorý projekt dostane, je finančne podržaný. Všetko je transparentné, vie sa, kde tie peniaze idú. Znamená, čo viac ideí, to je lepšie, aby sme zlepšili túto našu Pazovu vo viacich segmentoch. A kde hľadať tie konkurzy? Na akej stránke? Môže na našej webovej stránke, na spoločenských sieťach. Sme dosť aktívni tam, takže sa môžu informovať. Môžu sa v našej kancelárii o tom informovať. Takže telefónne číslo jestvuje. Sme otvorení pre otázky, ak niekto má nejaké nedorozumenie, alebo nevie, či to môže, alebo nie, tak mu radi pomôžeme. Projekt podporili viacerí šikovní ľudia, jednou z nich bola aj dizajnérka, ktorá sa postarala o moderný, jednoduchý, no efektný vzhľad za školou. Zúčastnila som sa v tomto projekte od samého štartu. Zavolali ma organizátori, vlastne
lokalna fondacija Stara Pazova, čiji bi smo se navode ucijela za učasnim šetkom tomto, a i daći navrh, na vihljad teto zahradki školske, vlastnje parku. A ne, normalno je to. Kaže, sam ja bivala u žijačkoj teto školi, to bolo samo zreme, že se to dam do toho, a bolo mi naozaj čest učinkovać v tomto. Porozprávajte nám viac o tej práci, keď ste prijali tú ponuku, ako potom sa tá práca ďalej odvíjala, ako tie návrhy v hlave, bolo ťažké vymyslieť toto? Nie, oni mne dali takých pár, zopár návrhov, čo by tu malo byť, že nejaké lavičky, a, aby sa to organizovalo, aby bolo funkcionálno, prakticky, aby to sa nezničilo tak rýchlo, aby sme to vymysleli z nejakých materiálov, ktoré by boli odporné, aj dlhotrvajúce, aj vlastne ostatné pustili mne. Nie, ako, dali mi na voľu, ako to ďalej organizujem. Dostala som inštrukcie, pár takých vecí mi povedali, ale toto ostatné potom už išlo tak same od seba. A teraz, keď to už vidíte v reálnom priestore postavené, ako ste spokojná? Veľmi spokojná, aj veľmi príjemne prekvapená, ako toto dopadlo všetko, naozaj, naozaj. Krajšie, ako čo som si to predstavovala. Tak všeobecne váš súkromný názor, čo si myslíte, čo v Starej Pazove ešte také chýba, aby nám bolo ešte krajšie? Hlavne hryska pre deti, aj parky takéhoto typu, kde by mládež mohla sedieť, kde by sa mohli kamaráčiť, aj športové terény predovšetky. Dnes si v tomto parku môžu posedieť a oddychnúť nielen stredoškoláci, ale aj ostatní občania, ktorí idú okolo. Chcel som vidieť naozaj tento kúčik, ako je upravený, lebo tu som pracoval dlho rokov a to sa nepodobalo na nič. To bolo také ako zanedbané. Teraz naozaj to sa podobá na voľaču, čo je krásne, aj čo by si človek požiadal aj doma takéto niečo mať. Myslím, veľmi, veľmi pekne, páči sa mi. A čo si myslíte, čo v Starej Pazove, tak v centre, v parku, niekde tu v centre, čo tak chýba, aby nám Staropazovčanom bolo ešte krajšie? No, to je ťažko povedať, teraz časy sa menia, ja keď sa spamätám svoje mladosti, my sme to mali tzv. Korzo, my sme sa, ale tedy neboli videa, neboli mobily a tak ďalej, takže to teraz mládež nebaví vôbec. Myslím, to sa mi také ako spomienky na voľaké časy pekne, keď sme sa schádzali, hoci nebol upravený tak center, ako je teraz, teraz je predsa trochu aj krajší, ako čo bol, ale my sme si to našli tak, že sme sa tu zoskupili, prevedli si večer, zo pár hodín, vyrozprávali sa a to nám tak bolo pekne. A teraz čo by som vám predlúžil, neviem ani sám čo, viacej takýchto vecí, aby boli upravené takéto plochy, aby sa mládež tu veľmi pekne cítila, aby sa pobavila, aby ich lákala od tých mobilov aj tak ďalej, aby vyšli do prírody. To by som si vyžiadal. Ďakujem. A pani manželka, aký má ona komentár na toto, čo vidí v okolí? Plné srdce mi je, lebo som tu zakončila gymnázium pred 45 rokmi. Nebolo pravda upravené, ale mladosť každá nesie niečo. Teší ma, že títo mladí spoznali krásu, aj že videli potrebu za takýmto niečím, aby tu trávili svoje oddychy mimo hodín, teda školské pauzy, aby to bolo niečo pekné. Ja si osobne myslím, že je veľmi dôležité, aby sme deti od možno už predškolského veku učili o tom koliko je dôležité si hraniť okolie. Tu si myslím, že trochu máme to trošku, áno, tak trošku to chýba, aby sme ich učili, že na čím, kde na čím hádzať fľaše, aby sme si održiavali tento krásny priestor, tak ja osobne sa za to trošku viac zakladám. Rozumiem, že nadácia Stará Pazova sa stará tu o projekty v Starej Pazove, ale videla som na, myslím, na Instagrame, že nejaké členky vašej nadácie boli aj v zahraničí, tuším v Sarajeve. Čo ste tam robili, aký program ste mali? Áno, áno, my sme
akože mali projekt, ktorý bol studijska poseta, študijna navštjeva štirom mestam v Bosni. A navštjevili sme Sarajevo, Tuzlu, Bjelinu a Zenicu. A to bolo pre nas veľmi inšpirativne. Zoznamili sme sa s tým ako oni pracuju. Oni su na različitih stupnjoh. Tuzla, na priklad, existuje više 20 rokov, a oni su už na veľmi veľkej urovni. Niektore su mlade, nove, tak, ali veľa sme se naučili, a znamenalo nam to za našu buducu pracu. V programe vystúpili žiaci hudobnej školy pri kultúrno-umeleckom spolku Nikola Marinkovič Mitanče z Belegiša, tamburáši ľudového orchestra kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a v rámci programu bola aj tombola. Svetový deň hudby sme si pripomenuli 21. júna a práve v ten deň my sme navštívili rodinu Balážovú, kde majú blízko k hudbe a úspešného mladého harmonikára. William Baláž zo Starej Pazovy ukončil 6. ročník základnej školy hrdinu Janka Čmelíka a 4. ročník základnej hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča z Rumy, vysunuté oddelenie v Starej Pazove. Hrá na harmonike a z roka na rok získava čoraz viac vedomostí, ale aj odmien zo súťaží. V tomto školskom roku sa zúčastnil troch a prvá bola republikového rázu, na ktorej obsadil 3. miesto. Republika bola v Beliara a bolo dobre, pretože som mal aj priateľa, ktorý išiel isto so mnou a bolo zaujímavé. Tá republiková súťaž teda v Belehrade. Čo si hrala, ako si sa pripravala, čo si získal? Hral som Mozarta, Wolfgang Amadeus Mozart. Hudol som posle niekúkaj ako kukuška. Kukavica. Poslije sam hral... Hlavne su to skladbi ktoré sa učite v škole, podľa školského programa. Áno. Hudli sme poslije aj polka intermezzo, aj invenciu od Johana Sebastiana Bacha. Cestoval si, ak sa nemýlim, aj do Bieliny? Áno, cestoval som. To bolo medzinárodné zavodenie. A tam som získal druhú cenu. A tam bolo zaujímavé pekno v Bieliny. Stromy pekný, ale zas žiri a všetko tam, čo bolo, bolo isto super. Ešte boli súťaže aj v Srbsku. Šiel si do Bečeju, kde to ešte? Áno, Bečej. A bolo to medzinárodné zavodenie. Tam som získal prvú cenu. K harmonike má blízko od malička. Profesorom mu je Nikola Jovanovič, s ktorým sa dôkladne pripravuje na každú súťaž, ale aj sám doma mnoho cvičí. Hovorí, že už hráva ťažšie skladby a chce pokračovať v hudobnom školení. Harmonika sa ti páči. Prečo? Pretože dobré aj má veľa registrov, aj môže podobovať iné tiaka. Nástroje. Rodičia mama Mája a otec Jaroslav sú veľkou podporou a otca o to viac teší synova záľuba, lebo aj sám je hudobníkom. Vidí sa progres, cvičíme každodenne, tak tu sa aj rezultáty, tak budeme pokračovať ďalej. Teraz má aj väčší instrument, ktorý nemôže nosiť, tak musíme ho odviesť tam, vrátiť ho domu. Tiež majú teraz aj orchester harmoniku v Rume, tak tam ide raz za 2 týždne, lebo má záväzky v základnej škole, tak nemôžeme stihnúť. No aj tak snažíme sa. Teraz najkomplexnejšia kompozícia možno bol Turský marš, vidím, že to zvlášť dobre ide, ale sme aj cvičili veľa, tak to sme začali asi už rok, ja myslím, že ujde, tak ja troška namáhavo, verím, že mu poniekedy aj dosadí už, ale zvládne to už dosť dobre.
Hrava će je spoločnje? Ano, spoločnje je tak, ponekad mu nječe nije jasno, pa se spita, ako bi to to malo zanijeći, pa potom ja nekad pokažem tak to iće. Kombinujeće potom klasiku, ce slovensku do srpske hudbi? Ano, ano. A i slovensku, a i srpsku, tak pomali. Učime se. William si nájde čas aj pre hru s kamarátmi, skôr tancoval v detskej skupine Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, teraz hrá v orchestri folklórneho súboru Dukat, kde sa mu tiež darí. Tam sa mi darí, ako poviem, šéf orchestra som. Aj... To je pekne potom, sa ti tam naozaj dobre darí, ak si vedúci orchestra? Áno. A povedz mi, z klasiky cez slovenskú hudbu dostal si sa do srbského folklóru. Zvládol si to? Je tam ťažšie možno, či nie? Pa mne to všetko ľako, pretože ja čo chytím, ja môžem odúsť. Len načím trocha nacvičiť, keď dostaneme novú melódiu. Ja len chytím doma a nacvičím to. Počas leta bude trochu oddychovať, ale si z času na čas aj zahrá. Od septembra ho očakávajú nové školské povinnosti, ale na tie sa teší, ako aj na nové súťaže. Chcel by, ako ešte doložil, zúčastniť sa ich čo najviac. Horúčavy sa začali a my sme práve vo štvrtok, keď bol trhový deň, zavítali na zelený trh, aby sme videli, koľko a ako sa kupuje, keď sú takéto horúčavy. A vlastne, aby sme sa aj porozprávali s výrobcami o tom, aká je situácia v záhradách a v ovocných sadoch. Aj na veľkých horúčavách predavači musia predávať svoj tovar a takto bolo aj vo štvrtok na zelenom trhu v Starej Pazove. Hovoria, že sa vedia prispôsobiť všetkým povečernostným podmienkam, ako aj rastliny v ich záhradách, ktorým dážď v minulom období prispel k rozvoju, ale veľká vlhkosť pôdy môže zapríčiniť aj hnilobu a extrémne horúčavy ochorenia. Je to náročná robota, lebo tento period je taký, znamená, mali sme tie veľké poplavy proste povedané a teraz zase tieto horúčavy, ale nejako tie rastliny sa asi prispôsobili tejto klíme, ako aj my všetci vlastne sme svedci toho všetkého, čo sa deje, že lebo máme extrémne horúčosti, alebo máme extrémno chladno, takže ale nejako sa vynachádzame s tým. Dlho rokov sme v tomto už, tak proste človek sa si zvykne na takú prácu aj po horúčosti, aj dosť často ideme čas ráno robiť, aj trocha pozdejšie večer, so hľadom, že do 9 hodín je asi ešte deň, tak sa ešte môže to hocičo odrobiť. Ale vravím vám, že veľmi, veľmi je náročná robota, lebo sú veľké horúčavy. To zalievanie bude istotne náročné, ale s tým, že potom tie choroby zase vládajú, tak sa zjavujú veľké choroby, tu na čím dobrá preventíva dať vopred, že by neprišlo do toho. A z ohľadom, že predávame na trhu, musí sa dbať aj o karencii, aj o všetkom, lebo prvo myjeme naša rodina a potom normálno širšie auditorium, však tak povedané, takže čo vám poviem, je náročné. A úroda bude, vidím, mladé zemiaky sú 120 dinárov, budú zemiaky? Pa ja myslím si, že budú soľano, že v lani sa ľudia dosť opiekli v tom, pretože ich nebolo. Takže toho roku si asi všetci posadili aspoň za prvú ruku. Od veľkých dažďov je to šakovo robiť. Aj zarastá, aj kopeme, aj zberáme už, aj cibulu, aj všetko. To, čo si všímam, že máte teda aj fazuľu, aj blitvu, ale aj cibuľu, je niečo ohrozené kvôli dažďom? Je. Už sa teraz aj suší, už chytila, aj cibuľa padá, aj hníje, aj šakovo bude. Nech sa páči. A môžeme ešte počuť, aké sú ceny? Blitva je 200 dinárov kila, cibuľa je 150, krumple isto, zemiaky. Táto mladá cibuľa je po 50, aj bôb po 300. Tak, to sa to. Horúčavy, ako znášate? Myslíme, čo budeme. Troška ráno, troška pred večerom a
napolunia do chladku. Okrem spomenutého, na pultoch boli paradajky, ktoré sa predávali za 200 až 250 dinárov, uhorky po 150, tekvičky 100. Spoluobčania sa pre nákupy rozhodli zavčas rána, kým bola teplota príjemnejšia. Keď je horúčava do chladku, aj tá rána troška pred večerom sa robí. Aj tak. A nákupy včas ráno? Včas ráno, aj tak. Pobaviť, kúpiť, čo načím a potom do chladku troška. A čo hovoríte, aké sú ceny tejto zeleniny? Pa, je drahé či nie? Pa, my čo kúpujeme drahé a tí to predávajú, za nich sú nie. Tak na veky bolo. Medzi ovocím našu pozornosť prilákali rýbezle, ktorých nie je veľa v ponuke. Predavačka nám porozprávala, že ich pestujú v Slankamenských vinohradoch a prezradila o ich výživnej hodnote. V tomto roku úroda rýbezlí je dobrá. Narodila baš dosť čuda. Znači pomaly sa mi si oberes takto s ostravkama. Baš narodili dosť. Aj sa veľmi zdravie, majú vitamina C. Máte ich veľa? Máme dosť, dosť máme. Pak myslím, nemáme veľmi veľa, ale tak za trocha, za pľac, aj to, aj za nás. Sa predávajú? Pa predávajú sa 600 dinárov kila. Zdá sa mi, že je to dosť vysoká cena. Pa bola aj vyššia, bola 800, ja som spustila teraz na 600. Ale ich sporo je oberať, myslí sa pomaly jedno pod jedno, aj tak. Okrem rýbezlí máte tzv. Ogrost. Toto je ogrost. Ogrost je pichľavý, myslí sa ho zo spodku, lebo sa ruky popichajú. A čo radšej kupujú? Pa radšej ogrost, tie rybizle. Po čom je ogrost? Isto dávam po 300. A malini po 800. Znamená 400 dinárov tá škatulka. Ale maliny máme málo. Na druhej strane čoraz viac je broskýň. Dní sa prvé, to je vec tretia sorta tohto roku. A povedzte mi, aká je úroda, ako vplýva toto počasie na ne? Úroda je veľmi pekná, aj zarodilo pekne. A teraz budeme vidieť, čo sa využije z Bogdana. Práve to, že bolo dosť chladno, boli dažde, teraz horúče. Všetko je, vieš, chytro na brzinu zrie, potom puka a nevieme, čo si máme počasie. Od dažďu nie sú oškodené? Pa nie sú, nie, nepadalo to. Myslím, padalo ono čudá, ale nie oškodenú telko. Ale mu bol smietac. Teraz, ak napadá ešte ten dažď, nebude. A horúčavy urýchli a možno zrenie? No, veľmi, veľmi chytro to ide. Nemôžeme sa ovládať. Broskynie sa predávali v priemere za 200 dinárov kilogram. Budeme si na nich pochutnávať až do jesene a výrobcovia hovoria, že s väčšou ponukou v nasledovných týždňoch budú lacnejšie. A teraz trochu rekreácie. Medzinárodný deň skejtovania skateboardingu vznikol na základe podnetu Medzinárodnej asociácie skateboardingu a oslavuje sa od roku 2004. Skateboarding je umenie jazdenia a akrobácie na skateboarde. Po celom svete sa organizujú mnohé súťaže a akcie určené na oslavu skateboardingu ako zdroja zábavy. Skateboardisti majú možnosť predviesť svoje najlepšie triky a zároveň porovnať sa s ostatnými. A my teraz predstavujeme jedného zo Starej Pazovy. Viackrát sa stalo, že keď som v centre prechádzala napríklad okolo semaforu alebo po námestí, tak som videla takú veľmi zaujímavú skupinu mladých ľudí, skatery. Mali pod pažou skatey, skateboardy. A pre mňa je to veľmi zaujímavá skupina, lenže ako rýchlo prišli, tak aj rýchlo odišli a zdajú sa mi taká uzatvorená skupina, nikdy som sa o nich nedozvedela viac. Ale teraz je taká výnimočná príležitosť, že sa môžem porozprávať osobne. To je prvý skater v Starej Pazove, ktorého takto osobne vidím, Zlatko Vízy. Zlatko, ako dlho chodíš s týmto skateom po svete? Počal som vozať od 13 rokov od príliky, to je
6 rokov teraz, ale mal som aj pauzy. Rok, dva som prestal a potom zase som chcel vozať. Aktívno by povedal, že vozím už 4 roky. Uh-huh. A prečo si začal? To si videl od starších kamarátov alebo? Môj ocko robil suseda voľakého a jeho syn mal skate. Aj sa spýtal, či chcem ja probať, ak mi dá, ak môže. Aj probal som aj odtedy, mi bol ľubav tá za skate. A ja som v úvode hovorila, že som vás videla takú väčšiu skupinu, možno aj ty si bol medzi nimi, neviem. Vieš tak odhadnúť v Starej Pazove, koľko vás je aj? Stretávate sa, tak odkiaľ sa poznáte? Áno, je to nás 13. Presne spočítané. Presne. Máme grupu svoju, kde sa dohovárame, kedy, ako, za vožňu, aj tak. A sú to všetko len chlapci, či možno aj dievčatá? Aj miešané sme. A dievčatá sú dobré skejterky? Pa počali tak, oni vozia možno jedno mesec, dva, tri teraz. Učíme ich, ako majú balansírať, voziť. A triky ešte nie, za to sa ešte... Mm-hmm. A koľko je dievčat medzi vami? Máme od prílike jedno 5. Super, super. A máte možno aj na nejakej sociálnej sieti ukazujete to svoje športové umenie, či nie? Pa nie, my sme pokúšali do obštine taj sa spýtať, zavolať, čo máme, ale o to ništa. Mm-hmm. Dobre, a v Starej Pazove, kde vás možno vidieť? Ja som vás videla na semafore aj na námestí. Pa je to nás šať, obično ľadáme prázdno, kde parking voľaký. Lebo ja sú tady mali deti, nechceme ich udrieť, alebo aby sme smetali voľako voľačo, tak ľadáme miesto, kde sa prázdne. A skús mi také 3 miesta vymenovať, kde vás môžu vidieť mladí. Jedinstve obyčo voze je rovno parku poniekedy, ale iza skroz, nie to auta i ništa. Aj pa nájdeme parkine voľaké, ak je prázdne, nemáme baž, ale na jedinstve najviac. A stáva sa, že sa spolu vyberiete aj niekde mimo Pazovy, do iných miest? Išli sme aj van Pazove, boli sme aj vo Novej Pazove, Rume sme boli, Indii sme boli, aj v Belehrade sme už boli. A tam sú lepšie podmienky pre skaterov? Pa Rume urobili skatepark, čo je nový, má 2-3 roky, to sme probali, baš super, a v Belehrade isto je to baš pekný skatepark. Tam sme boli, vozili, ale zase to je nám aj dole, aj cesta, aj šakovo, tak jedino Pazove je bližej. Tak teraz povedz, nech všetci vo verejnosti počujú, že čo by takí skejteri v Starej Pazove potrebovali? Čo by vás potešilo, keby tu v Starej Pazove bolo? Nám najviac načím, a posledno mladým, čo počeli voziť, je skatepark. To, lebo im bude ľahšie, aby učili voziť aj rovno, aj nemajú... A čo povrediť. To znamená skatepark? Ja som videla na internete nejaké skateparky s tou úrampou. Vy čo by ste v tom parku chceli mať všetko? My sme planírali, inak nie baš voľačo veľko. Nám je dosť 2-3 rampe, šipka je, že my môžeme klzať potom. Aj uglavnom to je to, nám nie na čím veľa. Nám je viac, aby mladším im bolo... Ľakšie, my sme keľké roky vozili po ulicami a ťažko sme napredovali za ich, aby bolo ľakšie. Spomenul si rampy. Doteraz sme sa rozprávali o skejtovaní, ako ja som si to predstavovala, po rovnej zemi. Ale rampa, to už tam aj nejaké triky to vyzerá. A to troška ťažšie je za tých, ako my, čo nemáme tak voľačo. Za nás je to ťažšie troška robiť, ale zabavne sa aj tie triky. Ťažšie sa dosť. A zaujíma ma, že keď sa ideš naučiť trik, ako sa to učíš? To si nejak pozrieš ten postup na internete, alebo od starších, skúsenejších sa učíš? A keď som počal voziť, prosím som ľadal na internete, ako sa má pozícia nohou, ako držať ramena, balans tela aj všetko. A potom keď som upoznal mojich kamarátov, potom som sa im spýtoval, aj oni mi povedali, ako čo mám. A treba tam veľa odvahy, smelosti, lebo tam aj pády hrozia. Pa nať, prvo myslí sa prejsť strach. A keď sa raz spáne, potom je všetko ľahšie už. A u teba už boli nejaké zranenia? Mal som veľa, zamal som zglobí dolama,
spadu aj na kičmu, koljena, rozrav, a kožu posebno krvariju sam skoro stavio. A čo hovoria tvoji blízki možno v rodine na taký šport, ktorý je aj trošku nebezpečný? Pa mojima sa páči, aj normálno pojedia mi na merkujem aj všetko. Ostatak familie nije baš vačo zainteresuje, bo to je za ih novo, a nije ako obični sport, ako futbal, košarka, tenis i tak. A ešte ma zaujíma, keď napríklad idete kdekoľvek, aj mimo Pazovi, a či sa viete skupiny skaterov, keby ste možno aj nemali skatey so sebou, či sa viete spoznať, tak ovoňať nejak, že a to sú skatery? Vieme. A podľa čoho? Máte nejaké, ja neviem, typické účesy, oblečenie, alebo... Pa to čo nosia oni. Obično ak nosia široko voľačo, potom sa vie. Aha, takže pre skaterov je široké oblečenie. A vlasy aké, také dlhé ako máš ty? Pa jest to aj čo aj kratšie nosia, aj dlhšie, aj šašako robia. Každý má svoj styl, ako von chce. A možno nejaká hudba je typická pre skaterov? Pa obično to pozbierali zo aj Ameriky, aj z druhej... Ďalej starý rap, baš ten, čo tak počal. Aha, ale takže teraz, starý rap. Tak, a teraz tieto čas, čo sa novie, teraz sa mieš, teraz ide do skate, aj metal, aj rock, aj naša muzika, aj domáca, teraz sa počúva všetko. Ale my sme obično prepočúvali baš starý rap. Ja som na začiatku povedala, že keď som vás stretávala niekde v centre, tak pre mňa ste veľmi zaujímavá skupina, už len tak sa na vás pozrieť, aj trošku vás sledovať, veľmi zaujímavé zjavy ste. Áno. Ale možno starší občania si myslia, že vy ste takí vagabundi, čo ničia okolie, čo berú možno drogy. Je to tak? Pa jest to aj tu, ale kde pravda, aj nie to. Isto, Beograde jest to, čo korisia, baš, oni sa tam... troška lošejší, ale my sme obično proti toho, my nevolíme. To nie smysl, za my čo vozíme skate, aby sme vozili, družili sa, aj tak. A chcela by som vlastne skaterov pochváliť z dvoch dôvodov. Poprvé, že sa venujú športu a že nesedia toľko pri počítačoch aj pri mobiloch, takže je to aj pochvalné. Tak. A keď toľko hovoríme o skate, tak aj ten, čo držíš v ruke, to je proste doska, štyri kolieska. Doska, štyri koliesa, to sa dve osoviny, aj gumice, pár šrafov, aj šmirgle. A aký je toto materiál? Dá sa to aj polámať, zničiť? Môže sa, ak sa napríklad skočí baš na sred dosky, ona môže na pole puknúť. A ešte ma zaujíma, či to treba aj nejaký servis, ako sa o to treba starať, nejak to možno umývať, olejovať, doťahovať skrutky? Nesmie sa umývať daska, lebo voda zinde do dasky, potom je čašia a ľahšie môže puknúť. A takto desí sa, kde sa odvrčí jeden šraf a to sa ľahko môže nariktovať. A ty za tvoju skaterskú kariéru, koľko skateov si už vymenil? Či toto je jeden, čo máš od začiatku? Toto mi je už jedno... Osmi, otprilike. Osmi? A gdje je tih sedem pred tim? Pa pre obično tajđe mi zadnji deo čo mi volame host. To je zadnji deo skate, a obično kje se koči z odresa skroz daska, a nje može se s njoj vjeti niš potom. A doma gdje ti to stoji? Ma to nejaké špecijalne parkovacije mjesto, či pod postelj? Moje hiži na mure je. Aha. Daske služa nak mi stoja, a inak sa sećam čo som zo snimao, všetko robil. Koľko dinárov alebo eur stojí taká hračka? Komplet skate Beograde sa môže kúpiť. Komplet koštuje jedno 20 do 25 tisíc oprilike, ale aj na delove sa môže kúpiť. A komplet to čo znamená? Komplet celý už je sklopenie kolesa i všetko je prilike 25 tisíc. A ako pre laika, aspoň tak krátko, ako sa dá rozoznať dobrý a nekvalitný skate? Lebo aj som videla aj tu napríklad u Číňakov, u Kinezov sa dajú kúpiť také skatey, čo máme aj my doma. Ale na tom, keď som na dvore skúšala, to som neprešla ani 2 metre. Pa ak sa kúpuje zo skate shopa, to je baš urobeno, aby sa mohlo skákať s ním, robiš akov. A kineské skatey sa obično nemajú ani metal sebe, niž pa ľahšie. Ľahšie puk, ak má baža sa vidie od metala,
to je za skakanje, a i tak dalje. Dobre, tak možno sa pozrieť na toto? Môž. Ty si hovoril, že to má, jo, to je dosť to, ťažké. To je ťažko. To má, ako vieš, ktorá je predná, zadná časť, bo to je rovnaké? Obično prední deo skejta voláme nos. Nos je troška dlhší. Od skejta má dlhšiu krivinu, kým chvost je za trojlinka kratší aj menšiu krivinu má. A ten obrazok si môžeš vybrať sama, alebo to je aký no, je v obchode no, taký? Šmirgla sa môže mieňať, strava sa ľako sama sa lepí. A je to obična čierna, je to šarena, je to má aj slike. Uh-huh. Je to šakovo. No, pekne si to zober do ruky, lebo je to dosť ťažké. Ťažko je. A môžeš si to rovno aj položiť pod nohy a ukážeš nám nejaké základné veci? Po základne môžem. Nech sa páči. Na rade je aj náboženská časť našej relácie. Prvé stretnutie evanjelickej mládeže sa uskutočnilo pred 40 rokmi z iniciatívy Staropazovského cirkevného zboru, a to práve v Starej Pazove. Aj v túto sobotu Stará Pazova je hostiteľkou evanjelickej mládeže, o čom budeme hovoriť v pokračovaní, ale netreba zabudnúť aj to, že 25. jún je významný deň pre Slovákov evanjelikov v Starej Pazove, lebo práve 25. júna pod otvoreným nebom sa konali prvé bohoslužby v Starej Pazove. Nová evanjelická fara v Starej Pazove. Sedíme tu s pánom farárom Igorom Feldym a prezradím, že s kameramanom sme prišli do týchto priestorov vo štvrtok 22. júna. Už sú tu pripravené dlhé stoly a je tu veľa, veľa táciek pre nejaké občerstvenie. A v úvode ešte prezradím, že budeme hovoriť o témach deti, mládež a nejaké stretnutie. Pán farár, ja už nie dni dopredu, ale týždne dopredu počúvam o tom, že sa bude konať nejaké veľmi významné stretnutie, tak obrátim sa na vás s dvoma otázkami. Prvá je, čo sa týka cirkevného zboru a práce s deťmi, s mládežou, aby ste nám niečo o tom porozprávali, a potom sa budeme venovať tej veľkej akcii. Áno, srdečne zdravím našich divákov a teším aj poslucháčov, že môžeme dnes hovoriť o takej peknej téme, ako sú deti a mládež. V našom cirkevnom zbore sa pracovalo už desiatky rokov s deťmi a mládežou. Najmä tá práca začala taká byť intenzívnejšia pred asi 40-50 rokmi, ale aj skôr. Počul som, že aj Verešovci vlastne mávali také stretnutia, a dokonca v kostole, keď už náboženstvo nebolo v školách, tak vymysleli, myslím tak, že ráno sa pred službami Božími o 8. o 9. starí cirkevníci mi povedali, že zhromažďovali deti do kostola a tam ich učili aj nábožné piesne, aj učili vlastne Božím pravdám. Dovoľte mi začať s Božím slovom, lebo vlastne cirkvi sa všetko deje na základe toho, čo nám Pán Ježiš zanechal a ako nás usmernil. A on práve hovorí, tu mám v Evanjeliu podľa Matúša v kapitole 19. 14. verš: Nechajte dietkám a nebráňte im prísť ku mne, lebo pre takýchto je kráľovstvo nebeské. Inými slovami, priamo od nášho spasiteľa, Božieho syna, Pána Ježiša, máme také poverenie a vlastne aj taký, nechcem povedať príkaz, možno je to ťažké slovo, ale niekedy my ľudia aj potrebujeme také príkazy, aby sme naozaj niečo vykonali, čo by bolo dobre, aby sme nemuseli mať potom nejaké následky, ako sa vidíme, dejú v tomto svete, keď ľudia odídu ďalej od tých morálnych noriem, od toho učenia, ktoré nám Pán Ježiš zanechal, ktorý je predovšetkým láska a ktoré treba vštepovať najmä od útleho detstva tým deťom, ešte kým sú malé. Tak v tom zmysle chceme aj začať takým napomenutím aj pre našich rodičov, starých rodičov,
aby to učenie Božiemu slovu nebolo tam niekde na konci hodnôt a priorít životných, ale aby sme sa vrátili podľa nášho názoru k tomu, aby nám to učenie Pána Ježiša, najmä aj pre naše deti, bolo, ja by som povedal, aj prvé. Niektorá spovedala, že pre kresťana toto by mali byť priority, že Pán Boh, rodina, práca a potom všetko ostatné. Tak pre mňa ako duchovného pastiera by bola veľká radosť, ak by sme sa vrátili k týmto životným prioritám a najmä aj pre naše deti, ako nám Pán Ježiš hovorí. No, druhá otázka bola, že čo sa bude diať, alebo čo sa už udialo včera. Ja pripomeniem našim divákom, alebo teda poviem, že keďže nahrávame 22. vo štvrtok, tak to veľké podujatie s mládežou bude v sobotu 24. a premiéra relácie 25. Tak už, vážení diváci aj poslucháči, v tom čase minulom, budúcom sa vy zorientujte. Takže čo sa bude diať v sobotu? V sobotu má byť stretnutie celocirkevné Slovenskej evanjelickej mládeže. V Starej Pazove, 40. jubilejné, ako to hovoríme, práve preto, lebo tu v Starej Pazove sa pred 40 rokmi prvýkrát oficiálne stretla mládež, nie len zo Staropazovského cirkevného zboru, a keď hovoríme mládež, myslíme na deti po konfirmácii, teda pokonfirmačná mládež, ale aj z iných cirkevných zborov, a to dokonca aj z iniciatívy tohto nášho najstaršieho cirkevného zboru, čo je pre nás taká radosť, že vlastne dobré veci išli z tohto cirkevného zboru a jedna z nich je aj prvé stretnutie Slovenskej evanjelickej mládeže. Ono sa koná, malo by sa v podstate konať každý rok, nie vždy sa to podarilo, teraz posledné roky bola pandémia, potom boli obdobia, keď sa po seniorátoch stretávalo, ale povedzme si tak, za tých 40 rokov vo väčšine za tie roky bolo asi každý rok stretnutie, alebo vo väčšine bolo. No a teraz je 40. Očakávame 250, možno aj do 300 mládežníkov z rôznych prostredí, z celej Vojvodiny, aj Srbska, máme čak niektoré cirkevné zbory aj mimo Vojvodiny. A veríme, že toto bude jedno požehnané stretnutie pre našu mládež, ktorí budú môcť učiť sa Božím pravdám, ktoré veríme sú veľmi dobré pre ich životy, ale aj stretávať sa navzájom. Mnohí sa už aj poznajú, napríklad z táborov, či už v organizácii detskej misii, alebo niektorí sa poznajú aj cez iné, možno spolky, kde chodia a podobne. Vidím aj podľa našich detí, že už sa dopisujú, že či príde ten, či príde tá, či prídu tí. A potom sa pridávajú aj takí, možno čo ešte riadne nechodia na mládež. Takže to také misijné, by som povedal, aj pôsobenie cirkvi, keď môžeme na jednom mieste mať mládež z rôznych našich slovenských prostredí. A čo to znamená mládež? Povedali ste, od toho konfirmačného veku, to sú možno takí piataci, dokoľko? Do 18, či aj starší? Aj starší. Ja si spomínam, keď som ja chodieval na mládež, tak boli aj dokonca aj stredoškoláci, aj 25, alebo koľkoročne a tak ďalej. Ale predovšetkým asi sa stretnú tí piatáci, šiestáci, siedmáci. Ako... A celý ten program bude v slovenčine? Áno. Po slovensky je pravdou, že niektorých srienských menších dedinkách už tie deti, aj keď sú naše, patria do našej cirkvi, ale nehovoria až tak veľmi po slovensky, ale toľko asi budú rozumieť, aby mohli byť účastní tohoto stretnutia. A program možno by som mohol... To som sa chcela spýtať, jasné, že predpokladám, budú služby Božie a áno, možno niečo predtým, áno, potom. Áno. Prichádzajú o 9. Musím povedať, že som vďačný, aj my ako cirkevný zbor sme vďační za angažovanie mnohých zložiek z nášho cirkevného zboru, či sú to oltárne krúžky žien, či je to mládež, či je to cirkevná správa, presbytéria a tak ďalej. Ale nie len z nášho zboru, ale aj školy základnej. Aj ďakujeme za pochopenie u pána riaditeľa Janka Havrana, že vlastne budeme mať niektoré aktivity aj priamo v škole, dokonca parkovať budú autobusy v školskom dvore. Tak to začne medzi 9. a 10. potom tu na náfare sa môžu občerstviť a o 10. sú už mládežnícke služby Božie, teda to bude taká kombinácia klasických, teda trošku bude aj z tej liturgie, ale menej. Budú sa spievať a hrať aj také modernejšie kresťanské piesne, bude aj Večera Pánova.
a potom po tých službách Božích, na ktorých vystúpi niekoľko mládežníckych skupín, teda niektorí mládežníci z niektorých dedín, kde majú silnú mládež, tak sa prihlásili, že budú aj spievať a vystupovať vlastne, tak niektorí budú do obedu, niektorí po obede v kostole. Potom ideme do Vojvodiny na obed za podpory obce Stará Pazova, ale aj našej cirkvi. A potom, keď sa skončí obed, v podstate sa vrátime do školy, tam bude asi 6-7 rôznych skupín, dielní, na ktorých sa budú rozoberať biblické témy, potom tam budú hudba mládežnícka, športová skupina, kreatívna a ešte niektoré. A potom vlastne na tých dielňach alebo takom spoločnom kamarátení niečo sa naučia a majú to prezentovať potom ešte raz v kostole asi o 4, keď sa skončia táto práca po skupinách pred všetkými, že čo sa naučili, čo robili na tých skupinách, bude, ako som už hovoril, ešte niektorý program niektorých z mládeže, ktorí sa nepredstavili do obeda a spoločne budeme, verím, oslavovať Pána, spievať aj modernejšie piesne a rozlúčime sa v podstate. Teda Pazové ženy naše chystajú kýfle, chystajú slané, sladké, pracovné akcie sú v kostole na fare, takže tu je naozaj rušno po tieto dni v rámci cirkevného zboru a širšie. A vlastne zavíril sa ten život, teda cítime taký pekný duch. A trošku rušno je aj u nás za kamerou. Prezrate nám ešte, koho ste dnes pozvali k tomuto rozhovoru na faru, kto je tu s nami? Keďže toto stretnutie bolo, ako som už povedal, Pazové prvýkrát, tak sme pozvali jednu mládežničku, ktorá bola teda mládežnička pred 40 rokmi. Teraz je už dospelá osoba a celý život sa vlastne venuje službe deťom, mládeži. Je to Anna Schillerová a potom tu nám máme aj dnešnú vedúcu mládeže. Máme niekoľkých vedúcich, ale Daria im je ako hlavná vedúca, ako koordinátorka a dokonca je aj hudobníčka, ktorá vedie aj spev na gitare, tak ona by povedala, ako to je dnes s prácou s deťmi a s mládežou. Tak ja som začala vlastne byť aktívna v tomto cirkevnom zbore od roku 1973, keď som vlastne začala chodiť na konfirmačné vyučovanie, hoci aj predtým zažila som pána farára Vereša 2 roky, ale vtedy nebolo nič také organizované, okrem básničiek, ktoré sme si mohli prísť vypýtať na faru a recitovať k Vianociam. A potom samozrejme to konfirmačné vyučovanie. Stalo sa tak, že ja som na to konfirmačné vyučovanie začala chodiť, keď vlastne už pán farár Baláš prišiel. A vlastne on začal organizovať po ukončení konfirmácie ďalej prácu s deťmi, alebo tak sa to volalo, že pokonfirmačná mládež. A všetci, ktorí sme vtedy boli konfirmovaní, sme mali možnosť pokračovať. Samozrejme, nepokračovali všetci, ale bola nás pekná hrstka. A každý rok sa potom noví pridávali. Boli aj roky, keď sa nepridal nikto. Ale obyčajne to trvalo do konca základnej školy. Keď sa už dostali do stredných škôl, tak už mali iné záujmy a už pomaly sa to začalo osýpať. Z Božej milosti ja som zostala doteraz, takže je to vyše tých 40, už pomaly aj 50 rokov. Som Pánu Bohu vďačná za to, že z jeho milosti som mohla zostať verná doteraz. Čo sa týka samotnej tej mládeže, čiže ja som začínala ako mládežnička, potom som v 74. prišla pani farárka Balážová zo Slovenska, teda prisťahovala sa k manželovi a ona začala pracovať aj s deťmi a ona bola taká, že pri každom, koho videla, že je trošku aktívny a že má záujem, tak ona nás vedela zapájať. Takže ja som už ako taká 13-14 ročná popri nej začala pomáhať najprv v nedelnej besiedke, tak sme to volali, a potom postupne aj v mládeži, pretože som bola najstaršia, takže všetci, ktorí prichádzali, boli mladší odo mňa a tak nejako tá pani farárka sa potom najviac na mňa spoliehala. Samozrejme, prichádzali v niektorých generáciách aj iní mládežníci, ktorí sa potom pripojili.
A tak to bolo vlastne do roku 2003, kedy som prestala pracovať aj s deťmi, aj s mládežou v zbore. Nie, 2005 to bolo, lebo som vtedy začala vyučovať náboženstvo a nejako sa mi zdalo, vtedy bolo dosť veľa detí, tak sa mi zdalo, že mať každý deň prípravy a vyučovanie v škole a potom ešte aj tú nedeľu. Takže som sa nejako potom toho vzdala, ale v podstate pokračovala som a pokračujem dodnes v práci s deťmi, či je to na základnej škole, na prvom stupni, na druhom stupni. Učím aj na stredných školách, takže proste to pokračuje až do dnešného dňa. A keďže máte také bohaté skúsenosti, dá sa nejak odpozorovať, vidíte nejaký rozdiel medzi prácou s mládežou vtedy a dnes? Viete čo, ani by som veľmi nepovedala. Myslím, že deti sú rovnaké, ako boli pred tými mnohými rokmi aj dnes. Mení sa doba, mení sa duch doby, menia sa spôsoby, ktorými sa k deťom približujeme a nesieme im tie Božie pravdy. Ale v podstate človek je ten istý, aký bol od Adama Evy až do dnešného dňa. Tak cez tú minulosť sme prešli až do roku 2023 a aktuálne v súčasnosti je vedúcou mládeže Daria Hlodová. Daria, koľko máte detí, ako často sa stretávate a čo sú také základné aktivity, činnosti, čo s deťmi robíte? No, na mládeži sa stretáme každú sobotu o 7 hodine. Tak sú tu vítaní všetci mládežníci, ktorí zakončili konfirmáciu, čiže od 5. triede a navyše. A no, primerne nás je tu tak okolo 10 až 15 niekedy. A no, máme tu také aktivity, že vždycky sa učíme niečo z Božieho slova. Máme tu tiež aj také piesne, ktoré hráme momentálne na gitári. Ja som niekto Frida na klavír aspoň. A no, potom tiež veľkou časťou dôležitou sú hry pre mládež, aby sme, no, vlastne tak sa spolu aj kamarátime a spoznávame a tak. Ja som počula, že ty si jednou z vedúcich, alebo vedúcov vedúcich, a okrem teba ešte koľkí sú tu vedúci a je rozdiel viesť mládež aj viesť vedúcich. Ako vlastne vyzerá tá organizácia? Ako sa dohadujete? No to ma teší, že si sa opýtali, pretože nemáme hlavného vedúceho. Takže vlastne, no, dohodneme sa každú sobotu, že kto bude mať akú účasť na tej konkrétnej mládeži. Čiže je iba to, že ja som zadlžená za hudbu pre mládež, aj pre nedeľnú besiedku. A nedeľnú besiedku, čiže to sú deti, ktoré sú 5. roka a nižšie. Tak tu spravidla Lídia Dvornická má aktivity, čiže vyučuje tie deti a ja iba pomáham a máme tu aj Kristiana Čmelika, ktorý nám tiež pomáha s mládežou. Takže vlastne každý robí niečo a zapájame sa, máme tiež aj našu najmladšiu vedúcu Aňu Trunečkovú, ktorá tiež nám pomáha a som veľmi vďačná pre všetkých spolupracovníkov, ktorých máme. Takže ste si tú prácu pekne rozdelili ako včeličky v úli. Viem, že sa stretávate počas školského roka. A čo cez leto? Sú cez leto nejaké aktivity? No, s mládežou pracujeme po celý rok. A je to veľmi dôležité, no, mládežníci to vedia, pretože oni tu dochádzajú preto, aby sa kamarátili a vlastne celý rok je niečo, čo môžeme robiť s nimi a ako môžeme pracovať s nimi. A sú to také rôzne obdobia, čiže cez leto možno nemajú školu a cez leto napríklad máme takéto stretnutia. A tiež máme aj letný tábor, na ktorý sa chystáme aj tohto roku ísť. Je to tábor detskej misie v Mrčejevcach a je veľký záujem na území celej Vojvodiny pre tento tábor. A no tiež, no, cez leto máme takéto aktivity a potom počas školského roku závisí, ako sa už organizujeme. Vy máte aj svoj pracovný, súkromný, iný život, kopec povinností a stretávať sa takto s mládežou, viesť ich, to je veľká zodpovednosť. Vyžaduje si to aj trpezlivosť, aj prípravu, aj váš voľný čas. Prečo to robíte? No, mne veľmi záleží na tom, aby naša mládež vlastne mala taký správny náhľad na to, čo to vlastne tá viera je. Lebo mám také tušenie, že ľudia, ktorí sa nestretali s takou prácou mládežnickou, že majú takú veľmi ohraničený pohľad na to. A nám záleží na tom, celému týmu vlastne, aby
tie deti zažili naozaj takú skutočnú vieru, aby naozaj svoju osobnú vieru v Pána Ježiša Krista a aby tú vieru mohli v svojom každodennom živote prežívať, aby vedeli vlastne, že na tomto svete nie sú sami, ale že Pán je s nimi, hoci čo by sa stávalo, a vlastne ja si neviem predstaviť lepší spôsob života, než aby som žila život s Bohom. Prvého júna, ako som úvodom povedala, sa spomína aj ako Svetový deň kvetov. A práve tu, kde sa nachádzam teraz, sú zasadené čerstvé kvety, za nami na stene sú nakreslené. Teda možno toto ešte výzva záverom vysielania, aby ste sa poprechádzali, ak ste neboli v tomto parku, ktorý sa nachádza pri stredoškolskom stredisku. A my vás práve z tohto mesta v tejto chvíli pozdravujeme. Želáme, aby ste pekne strávili leto, ktoré sa začalo. Nasleduje letná prestávka, keď ide o nové obsahy a reláciu s vami a pre vás, ale v každom prípade my sa postaráme, aby ste mali príjemné chvíle aj pri TV obrazovkách v každú nedeľu o 13. hodine. Všetko dobré a dovidenia znovu v premiérnych vysielaniach s vami a pre vás v septembri.